Zajno, nechcelo sa mi a rozmýšľal som, či to vôbec zapnúť alebo nie. Zemák, toto si chcel? A to tam dá? Nie, zemák volačo. No? Nie, pekne, chvíľočku si oddychni a keď budeš sekať dobrotu, možno ťa odbanujem. Chalani, ja viem, že s vami hádžu hormóny, ale mňa hen také veci nezaskočia, čiže bacha na to, áno? Bacha. Vy ste ešte moc mladí na také uchylácké veci a vím, že potrebujete si vyplískať svojich šaškov a keď si ho potrebuješ vyplískať, existuje, volá sa to, že WC. Víš? Takže len také prasačiny mi tam ani neposílať, je to zbytočné. Vôbec to nič nerobí se mnou. Ak chcete vidieť moju reakciu, tak len ma nasereš, dostaneš ban a čau. Nebavím sa s tebou, absolútne ma nezajímaš. Ja chcem byť voči vám férovi, normálne sa chovať, tak to chcem aj od vás. A neviem, z jakého dôvodu robíte volakery hen také sprostosti. Ešte dať do PC. Áno, dal som ho preč. Teda nie, ešte ti zostane ten ban. Zostane ti, to máš trest. A ja sa rozhodnem, dokedy ho budeš mať.